Fú, vyhraj voľby a môžeš všetko. Tak to ste mi dali dobrú otázku. A tá špina príde. A nielen na vás, ale aj na vašu rodinu, na vaše deti, na všetkých. Len aby som na niečo prišiel. Nespravíte nič zlé, ale my si niečo nájdeme. Pred súd pôjdeš a možno aj do väzenia. Pána Beka, že oni by nemali riadiť ani SROčku s 2 zamestnancami a nie ministerstvo, ktoré má tisíce ľudí. Takže sú tam blbci. Je ich tam veľa. Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Jste ready, pane prezidente? Jak správně oslavovat? Tak oslovuje sa bežne aj bývalých prezidentov ako prezident. Môžete mať smelo prezident pán Kiska, ako chcete. Čo vám ide? Andrej? Môžete mať smelo aj Andrej osloviť. Ja s tým absolútne nemám problém. Ja som nikdy politikom moc sa necítil, takže v pohode. Andrej, vy jezdíte v jaký sestavě? Tady vidím vašeho... Ochrankára. Áno, my ako v zmysle zákonov aj prezident, ktorý skončil svoju aktívnu službu, má do konca svojho života ochranu. Takže... A musí mít? Nebo? Nie, teraz už mám právo dať revers. Keď idem na dovolenku napríklad niekde, tak bežne dávam revers, aby sme mali ako rodina súkromie, hlavne keď ideme lietadlom. Ale kým som prezidentom bol, tak tento revers som nemal právo dať, takže bežne, boli sme v Španielsku na dovolenke, a bola manželka, moje deti a za nami ležali 6 ochrankári. Čo nebolo príliš príjemné pre pani manželku, no ale žiaľ to prinášala funkcia prezidenta. Když jste doma, tak ochrankár dělá co? No, keď som priamo v dome, kým som bol prezidentom, tak... Ne, teď. Keď som priamo v dome, tak ochrankári sú v svojej ubytovni niekde v blízkosti a keď potrebujem niekde sa ísť z domu, tak im dám 10-15 minút dopredu vedieť. Pôjdeme na obed, pôjdem do Dobrého Aniela, pôjdem za rodičmi alebo niekde. Prídu pre mňa, už sme tak zohratí, ja sa pozriem z okna, už sú vonku, prídem, nastúpim do auta a sú so mnou. Aha, jasne. A o čím sa bavíte? S ochrankármi? Tak oni sa tak časom stanú takí vaši pomaly súčasťou rodiny. Máte ho mladýho? Jedného máme mladšieho, jedného máme trošku toho staršieho. Ten trošku starší je so mnou 11-12 rokov, tak nejak. Takže pravda, že sa striedajú, aj oni majú svoje rodiny, svoje životy. Nie je to jednoduché byť preč od rodiny toľko dní v mesiaci, nie každému to vyhovuje. Takže snažíme sa nájsť nejakú takú ideálnu zostavu, aby aj oni sa cítili dobre, ale aj my a naša rodina sa cítili dobre. A platíte ho vy z vlastní kapsy, nebo ho platí Slovensko? Platí ho Slovensko. Ministerstvo vnútra ho platí. Dobře, tak pojďte mi ukázat, co dělá pán prezident v důchodě. Tak, to je taký paradox, lebo nikto by nemohol povedať, alebo nikoho by nenapadlo, že presne prezident, ktorý skončil ako svoju, že sa začne venovať móde. Pravdou je, že ja som vlastne potom, ako som skončil ako prezident, som sa vrátil do Dobrého Aniela. Sme pred 18 rokmi založili Dobrého Aniela na Slovensku, neskôr vznikol aj tu v Čechách a sú to úžasné charity. Ale keď som to prezidentovanie skončil a som sa teda vrátil, tak Dobrý Aniel ide výborne aj v Čechách, aj na Slovensku a povedal som si, mohol by som ešte vyskúšať vybudovať jeden filantropický projekt. A uvažoval som, komu pomôcť, kde je taká tá ťažká téma, ťažká otázka. A na Slovensku, ale aj v Čechách, aj v iných krajinách Európy, súžitie Rómov s majoritnou spoločnosťou, taká tá akceptácia Rómov, takéto tie predsudky, ktoré mnohí ľudia voči Rómom majú, to je niečo, čo ma osobne veľmi trápi, pretože mám medzi Rómami veľmi veľa dobrých priateľov, úžasných ľudí, ktorí len a len kvôli tomu, že majú inú farbu pleti, tak tú diskrimináciu cítia. Moja známa, ktorá je Rómka, keď ide do nákupného centra, tak len preto, že má inú farbu pleti, tak okamžite za ňou ide ochránka a pozerá si, či nejde niečo kradnúť do tašky, pritom je to vysokoškolsky vzdelaná žena. Ja sice nejsem Rómka, ale také sa mi to párkrát stalo. Takže to sa stáva a uvažovali sme o tom, ako tomu pomôcť, čo môžeme preto spraviť. A práve kultúra, umenie dokáže tak preklenúť veci, dokáže
dokáže ľudí spájať. A preto sme sa rozhodli, že využijeme krásu rómskej kultúry. Oslovili sme rómskych módnych návrhárov, s ktorými sme vybudovali túto značku. A títo rómski módni návrhári dali svoju dušu na šátky. Takže máme troch, jeden je z Čiech, pán Berky, potom máme dvoch zo Slovenska. Taký kuchár, že? Áno. Zhodou okolností teraz práve vyťahujem jeho šatku. Ja mu budu pomáhať. Vyťahujem jeho šatku. Takže toto je kolekcia od Berkyho, ktorý nám vytvoril svoj taký pohľad na rómsku dušu a na rómsky svet ako taký, ako to on vidí. A vytvorili títo rómski návrhári pre nás takéto úžasné, krásne šatky. Každá jedna, sú to šatky, ktoré sú na hodvábe. Táto šatka je z kolekcie Dvora, je takým talizmanom, takej ochrany, keď si ju žena zoberie, aby mala taký pocit, aby dával taký pocit istoty alebo takej silnej rodiny ako takej. Takže Berky vytvoril túto kolekciu. Potom máme rómsku módnu návrhárku Moniku Vonsmetovú, ktorá poňala túto rómsku dušu trochu inak a rozhodla sa, že ukáže takú rómsku mystiku z pohľadu toho, napríklad Rómovia boli známi tým, že veštili. Aj boli. Takže ona zobrala veľký špatný. Takže ona zobrala rómske, ona sa rozhodla, že uchopí takéto rómske mystično, zobrala rómske karotové karty a vychádzala z nich. A napríklad toto je kráľovná, kde vidíte aj rómsky nápis. A pravda, že aj logo Romate. Jeden hezčí než druhej, pane prezidente. Ďakujeme. Ja bych si nemohla vybrať. Takže je to hodváb a pre zaujímavosť, tieto šatky sú šité tu v Čechách, v Hradci Králové, kde sa šijú aj šatky Hermès, francúzske, to neviem, či vedia ľudia, že Hermès si necháva šiť šatky tu v Čechách, časť svojej kolekcie, takže tam sú šité aj tieto šatky z hodvábu. Ja myslel, že to šijú Rómky. Máme druhú kolekciu, ktorá je z... Hodváb sme nedokázali spracovať. Hodváb vyžaduje veľmi špeciálnu techniku a zručnosť. Rozumiem. A máme tzv. Inclusive kolekciu, ktorá nie je na hodvábe, ktorá je na 100% recyklovanom polyesteri. A ten šijeme v Košiciach, na čom sa už podielajú naše Rómky. Hej, takže, ale tento hodváb by sme žiaľ nezvládli. My máme dohodu s Hradcom Králové, s touto spoločnosťou NTS, že keď sa nám projekt rozbehne, keďže aj tam žije dosť Rómov, že by aj oni vyskúšali do tohoto výrobného procesu zatiahnuť. Môžem vám to dať? Jasné. Zatiahnuť mladé Rómky, ale pravda, že najskôr sa projekt musí rozbehnúť. No a potom máme... No, pojďte mi ještě říct něco k tomu zákulisí. Jak to financujete, to Romate? Jasné. Ja ešte len ukážem toho tretieho, ktorý je taká uletená rómska duša. Kolik stojí ten šátek? Tento šátek v maloobchode vyjde okolo 100 eur, čo je rádovo okolo 2500 českých korún. Tie, ktoré sú z toho... To je levnější než Hermès. No to je. A tie, ktoré sú z toho polyesteru, ktoré vyrábame v Košiciach, tak tie stoja polovinu. Jasne. Toto je Romalíza. On nazval túto šatku, Markus, Romalíza. On je takto... zase berie tú rómsku dušu celkom inak a vytvoril pre nás takúto kolekciu. Nádherná, tak poďte teďkon Inside Story. Inside Story. Takže projekt vznikol rádovo pred skoro 3 rokmi, kde sme najskôr vytvorili koncept, hľadali sme výrobné kapacity, hlavne sme diskutovali s Rómkami, či by to dokázali aj ušiť. Jasne. V Košiciach máme školy, ktoré sa snažia týmto Rómkam dať túto profesiu, len je pravdou, že skoro žiadna nešie, lebo vôbec tento priemysel ako taký na Slovensku aj v Čechách šitie dosť bymrelo, pretože sa nevieme zrovnávať s krajinami z Ázie, takže tieto obrovské podniky, ktoré sme mali v našich krajinách, žiaľ pozatvárali a je už tej produkcie veľmi málo. Ale našli sme ich
A takže sme vytvorili dielňu a musím povedať, že na začiatku sme mali mnoho vtipných zážitkov. Takú Vlastu, ktorá žije v strašnej takej chudobnom domčeku pri Košiciach a neprišla do práce a volám: Vlasti, kde ste? Čo sa stalo? Pršelo. Vedúci, prší. Vždy ma tak milo oslovuje. Vedúci, tak prší, tam neprídem. Hovorím: Vlasti, prosím vás. Na Slovensku prší každý 5. deň. Ak prší, kúpte si dážnik, máme tam šatňu, ak by ste náhodou zmokli, môžete sa prezliecť, ale nemôžete mi povedať, že kvôli dažďu neprídete. A povedal mi ešte takú, potom mi zase zavolal: Vedúci, to ja striem a ja by som chcel aj šiť. A hovorím: Vlasti, je tam výrobná riaditeľka, ktorá rozhoduje, kto kedy strihá, kto kedy šije. Tých zážitkov je veľa a je pravdou, že to vyžaduje veľmi... No a vy ste to financoval všechno sám? Áno. A zatiaľ som do tohto projektu dal 500 000 eur z vlastných peňazí. A čakáme, že sa to rozbehne, ale chceme, aby tento projekt bol udržateľný. To znamená, chceme, aby si ľudia tieto krásne šatky kúpili, aby si ich zobrali, aby ukázali jednak, že im tak aj záleží na tom, aby sme tú rómskú kultúru ukázali, aby sme s Rómami dobre žili. A ak to sa rozbehne, tak ten projekt je sebafinancovateľný a to je základným cieľom, čo by som chcel dosiahnuť. Takže nebudete hľadať investory? Máme investičný fond, ktorý nám pomohol tiež čiastkou 300 000, čiže 500 000 bolo z mojich 300, ale na záver chceme, aby to nebola charita. Charita je dobrý anjel. Dal ste do toho všechny našetřené peníze? A ešte nie, ale manželka ma kontroluje, hovorí: počúvaj, koľko už si tam dal? No a vy dostávate rentu prezidentskou? My máme, ako prezident, máme mesačnú čiastku vo výške platu poslanca Národnej rady. No a povieste mi, vy žijete z té renty a ty peníze investujete do toho podniku, jste byl úspěšný podnikatel, z těch našetřených peněz? Nebo jak hospodáříte s penězmi? Áno, princíp bol taký, že keď sme predali podniky, ktoré sme vybudovali, kúpila ich od nás talianská banka, teda slovenská Intesa VUB, tak ona od nás kúpila, my sme to založili s bratom a bratrancom a každý sme dostali rádovo okolo 12 miliónov eur. Na tieto peniaze sme rozdelili, pravda, že do Dobrého anjela som dal 1 000 000 eur, na prezidentskú kampaň som dal 1 000 000 eur. Chcel som vybudovať detskú filantropickú nemocnicu. 2 roky som sa tomu venoval, som do toho dal 600 000 eur. A takto tieto peniaze vlastne čas je investovaných a čas práve, že povedal som mojim deťom: na vysoké školy vám dávam peniaze, ale potom nečakajte, že ešte niečo ostane, chcem pomáhať krajine. Máte 5 detí, nedostane každé dítě byt, třeba auto, Porsche. Ako pravde, sa im snažím pomôcť, ale hlavne sú tie vysoké školy, do ktorých sa snažíme investovať a dať im čo najkvalitnejšie vzdelanie, pokiaľ majú záujem sa vzdelávať. Tak jdeme na politiku. No, tak toto bola lepšia téma, ale som pripravený odpovedať aj na politiku. Slovenská politika nie je veselá téma. Přesně tak. Když se o někom řekne, že je velký politik, výborný politik, vy to vnímáte jako kompliment, a nebo jste na pozoru, že si na toho člověka musíte dát pozor? Výborný politik. Tak viete, každý človek, aj politik, má svoje plusové a mínusové vlastnosti. A to aj takí velikáni, ako prezident Havel a podobní. Všetci tí, ktorí v tej politike boli, mali plusy, ale mínusy. Pre mňa výborný politik je politik, ktorý síce má svoje chyby, ale vždy pevne stojí za svojimi hodnotami. Viete, v politike mnohokrát vidieť, a to aj na Slovensku, ale aj v Českej, že ľudia sú ochotní v rámci kompromisov, ale aj nie kompromisov, ale hlavne v tej túžbe udržať sa pri moci, získavať priazeň voličov, robiť tak populistické ťahy a kroky, ktoré narúšajú už tak morálnu integritu človeka. A presne ako bol prezident Havel, ktorý bol hodnotovo veľmi jasne a veľmi krásne postavený a on to vlastne dokázal celým tým svojim životom. A o takýchto ľuďoch hovorím, že to sú úžasní politici. Hoci majú svoje chyby, tak ako ich mal on, mám ich aj ja, máme ich všetci, ale to sú ľudia, ktorí dodržali morálne hodnoty, ktoré ja si osobne aj veľmi vážim. A vy, když jste byl prezident, následně ne prezident, ale politik, vy jste se potýkal s tím, že přemýšlel jste, že
tak tohle rozhodnutí naráží na moji morální integritu. Bylo těžké zachovat to svoje nějaké etické presvedčení o veciach? Tak tých situácií bolo niekoľko, kedy som bol s tým konfrontovaný. Prijal som Dalajlámu. Ako prezident som prijal Dalajlámu. Keď som ho išiel prijať a povedal som, tak sa moji poradcovia, ľudia z ministerstva zahraničných vecí, minister zahraničných vecí, veľká časť nášho politického spektra ma prosila, aby som ho neprijal, pretože tým narušíme vzťahy s Čínou. A to bolo presne to, keď si poviete, ale moja morálna hodnota je, že pre mňa je Dalajláma človek, ktorý okrem toho, že je nositeľom Nobelovej ceny mier, je jeden úžasný človek, ktorého by sme mali vzdať rešpekt a úctu. A určite sa nebudem pozerať na to, čo Čína kvôli tomu vo vzťahu k našej krajine spraví. Dilema oslava 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny v Moskve. Pán prezident, choď prosím ťa do Moskvy. Zase ministerstva, poradcovia a tak ďalej, 70. výročie. Ale nepôjdem, lebo v tom čase už Rusko anektovalo Krym. Som povedal, to nie je možné, aby som tam ja išiel. No a išiel tam Zeman a Fico. Takže to sú také tie veci, kedy ste vystavení tlaku, ale kedy si vy musíte povedať, tak toto sú hodnoty, ktoré nikdy, ale nikdy neprekročíte. Pravda, že musíme robiť kompromisy. Život nie je čierny a biely, to je také odtiene šedej. Tie kompromisy sú nutné, bez nich sa nedá fungovať. Ale potom musia existovať jasné hranice, ktoré nikdy, ale aj nielen politici, ale aj my, ako aj bežní ľudia, nikdy by sme nemali prekročiť a nikdy by sme ich nemali podliesť. Mali by sme im ostať verní. Aj keby nás to stálo stratu popularity, možno aj stratu niektorých kvázi priateľov a tak ďalej, musíme si za hodnotami stáť. Já jsem se vás ptala, jak vnímáte slovo výborný politik. Je podle vás Robert Fico výborný politik? Nie. On je veľmi pracovitý a talentovaný politik, ale nie je výborný politik. To je základný rozdiel. On tou politikou žije, ja neviem, hádam od svojich študentských čias. Podľa mňa, keby tu bol komunistický režim, tak on by bol už určite tajomníkom UVKSČ. Aj to proste. Jeho snahou vždy bolo byť politikom, hoci už v poslednom období je unavený, rád by z politiky odišiel, ale musí si zachraňovať svoju kožu, takže v tej politike ostáva. Myslíte, že by rád odešel? Určite. Keď chceli ísť na ústavný súd, on veľmi chceli za predsedu ústavného súdu a vlastne vtedy prišiel za mnou, pretože prezident má právo výberu predsedu ústavného súdu, a dal mi ponuku, počúvaj, právo má predsedom ústavného súdu a ja voči tebe všetky tie moje politické procesy, čo som začal, všetky zastavím. Dokonca niektorí moji poradcovia hovorili, daj ho za predsedu ústavného súdu, nebude v politike. Predsa len na ústavnom súde by možno spravil menej škody, ako robí napríklad aj teraz. Ale zase to bola tá morálna hodnota povedať, že niekoho dám na 12 rokov za predsedu ústavného súdu. Nie, nedal som ho. Takže on chcel z tej politiky odísť. A teraz ten rozdiel medzi tým výborným a pracovitým politikom je v tom, že Fico je exemplárny prípad populistického politika. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená to, že Fico je napríklad vo vnútri presvedčený o tom, že Európska únia je výborný projekt. Keď som sa s ním ako prezident rozprával, on sám hovorí, Európska únia, to je úžasné, výborné, musíme byť, sme malá krajina, súčasťou. Potom príde vystúpenie pred ľuďmi a povie, a nám tu nebude nikto z Bruselu nič diktovať, my si budeme robiť samostatnú politiku. V snahe získať tých voličov, získať svoju popularitu a byť znova zvolený, narúša presne to, o čom je vo vnútri presvedčený. Hej, takže on vo vnútri je síce silne proeurópsky presvedčený, že je to výborné, ale keďže potrebuje získať voličov a vie, že mu to získa voličov, takže on sa postaví a povie, Európska únia nie je dobrý projekt. A to je najväčším problémom politiky ako takej, že, to povedal Ban Ki-moon, bývalý generálny tajomník OSN, ktorý povedal, že najväčším jeho životným sklamaním je zistenie, že politici podstatne skôr viac myslia na svoju kariéru, na svoju popularitu, ako na to, čo je skutočne pre ľudí a pre krajinu dobré. A to je obrovský problém v Čechách, na Slovensku, ale to vidíme v Amerike, Trumpa, vidíme to kdekade, vidíme v Nemecku teraz, vidíme to kdekade.
ľudia hovoria to, aby získali, politici hovoria to, aby získali ľudí, ale nie to, čo je skutočne, hoci možno aj trochu nepopulárne a problémové pre krajinu. No pro někoho člověk, jako je Robert Fico, který se tak dlouho drží u moci, a kolik let už byl premiér slovenský, tak pro jeho kolegy, oni přece musí říct, že je to dobrý politik, když je tak dlouho a dokáže to. Jako já chápu, že pro vás výborný politik znamená, že to je člověk, především člověk, který má nějaký morálně etické hodnoty, ale když to bereme profesně, když prostě člověk chce tolik let být v politice, je úspěšný, tak přece je to výborný politik. Tak asi potom budeme diskutovať o tom, ako vnímame slovo výborný. Tým, že Fico dokáže so sebou ťahať týchto ľudí, myslím si, že on má veľkú skupinu, ktorá mu veľmi rada bude tlieskať a ho vychvalovať do nebies, pretože on ich svojou tou pracovitosťou so sebou ťahá, dosadzuje ich do funkcií, stará sa o nich. Fico je veľmi známy tým, že ak mu raz preukážete lojalitu, tak sa bude snažiť všetko preto spraviť, aby vás ochránil a pomáhal vám. Pekný prípad je teraz na Slovensku špeciálny prokurátor Kováčik, ktorý bol prichytený priamo pri korupčnom čine, bol odsúdený a keď Fico sa dostal teraz k moci, tak minister spravodlivosti našiel kľúčku v zákone a tohoto špeciálneho prokurátora, ktorý je Ficov obrovský kamarát, ktorý mu Fico vždy dával podporu, dokonca vytiahol teraz momentálne z väzby a je momentálne na slobode a vyšetruje sa na slobode. Takže on to dokáže, tí ľudia to vedia a preto za ním idú, ale to zase len hovorí o tom, že je to pracovitý a talentovaný politik, ale nie výborný politik. Rozumím. Vy jste to trošku naznačil. Sovětský politik Nikita Chruščov řekl, politik je člověk, který slíbí, že postaví most i tam, kde vůbec není řeka. Znamená to, že součástí ty profese je schopnost umět lhát? Ano. Populistickí politici klamú. Úmyselne klamú, alebo hovoria polopravdy, preto, aby získali voličov, ktorých potrebujú získať. Situácia na Slovensku je o to komplikovanejšie, že vlastne zo strany Smer sa odčlenila strana Hlas, to bol Pellegrini, a tá zobrala takých tých, by som povedal, rozumnejších voličov strany Smer. Takže ten Smer s Ficom na čele, jemu ostali už len extremistickejšie naladení ľudia a preto Fico teraz používa retoriku, ktorá je ešte vyhrotenejšia ako bola a snaží sa skôr chytiť neofašistov, všetko, čo už je v tom extremistickom spektre, pretože vie, že títo rozumnejší ľudia už mu odišli a už ho proste nemajú radi. Takže tá jeho retorika v porovnaní s tým, keď ja som bol prezidentom a on bol premiérom, sa ešte zhoršuje. Je ešte agresívnejšia, používa ešte viacej protiamerický, proti NATO a takýto slovník, tieto vyjadrenia pred voličmi máva veľmi silné. A potom nastane taký moment ako minulý týždeň, že sa stretne s prezidentom a s úradujúcim predsedom parlamentu a podpíšu tak memorandum o zahraničnej politike, kde je pravda, že slúbi, že Európska únia, sme super v Európskej únie, super v NATO. A potom vyjde o týždeň pred svojich voličov na nejakom stretnutí a povie, ale to NATO nám tu rinčí zbraňami a my musíme budovať mier a nebudeme dávať zbrane Ukrajine a proste tieto reči, ktoré poznáme. A kolik procent Slováku zastáva tento názor? Tak ten elektorát musí byť veľký. No ale tak to je takých tých 20-25% ľudí. Ale v každej krajine, tu v Čechách máte silných komunistov, máme silné tieto skupiny ľudí, ktoré sú silne nacionalistické, ktorí by najradšej naše krajiny obohnali vysokým plotom a nepustili tu nikoho cudzieho, ktoré by zaviedli kvázi režimy a tak ďalej a tak ďalej. Tieto skupiny ľudí... My chcete říct, že každý štvrtý Slovák by chtěl vystoupit z NATO? To nie, teraz neviem presne tieto, ale napríklad takéto proruské, ktoré na Slovensku neviem prečo je, aj takéto proruské cítenie, by som povedal, že bolo pred vojnou, už pred priamou agresiou, bolo niekde okolo 25%. Když politici lžou, to je spíš taková filozofická otázka, proč jim lidé stále věří, nebo mají potřebu jim věřit?
To je ťažká otázka. Ale hovorí sa, že keby aj Fico zavraždil v priamom prenose a pritom ho nafilmovali, tak i napriek tomu tí ľudia si budú myslieť, že to médiá vymysleli, že to je celé zinscenované a tí jeho verní voliči by ho volili znova. Mali sme Mečiara, ktorý mal presne takto sfanatizovaným určitú skupinu ľudí. A ono to trvá určitú dobu, pretože Mečiar bol takýto talentovaný rečník, mal silnú charizmu, bol veľmi taký, to je presne ako Fico. A títo ľudia si vedia získať ľudí, hlavne tých jednoduchších, ktorí moc nepremýšľajú, ktorí moc nečítajú, neštudujú, nesnažia sa pochopiť širšie súvislosti, pre ktorých je takéto jednoduchšie videnie sveta veľmi príjemné a lákavé. Vidia po Ficovi takého Jánošíka nášho, ktorý nás tu bráni. A sú to presne ľudia s nižším vzdelaním, starší ľudia, bývajúci v tých našich chudobných dedinkách po východe, kdekade. Tak toto je jeho elektorát a tých je veľa. Tých je okolo 25%. A to sú statistiky. Sú. Myslím, že to sú nevzdelaní ľudia. Áno, toto je typický profil Ficovho voliča. To je typický základné vzdelanie zo základnej školy alebo učňovka, bývajúce v malých mestách, dôchodcovia sú jeho, to keď sa pozriete keď on robí mítingy, tak to máte vekový priemer 65-70 rokov. To je presne ako za Mečiara. To bolo presne ako on naplňal športové haly, to boli tie babky, demokratky, ktoré boli ochotné zbiť novinárov, keď niečo napísali zlého Mečiarovi, tak presne ten istý elektorát má aj on teraz. Myslím, že tu v Čechách dá sa to prirovnať možno ku komunistom alebo Okamurovi alebo niekde k týmto, ktorí takto ľavicovo extrémisticky uvažujú. Koho považujete za svůj politický vzor? Myslíte vo všeobecnosti historicky? Můžete říct třeba v Československu a obecně. Politický vzor. Myslím, že každý... Je mnoho ľudí, z ktorých som poctivo počúval, ako fantasticky hovoria, ako sú hodnotovo založení, ale aby som si niekedy povedal, chcel by som byť presne ako Masaryk, alebo ako Havel, alebo ako Kennedy, alebo ako Gandhi, alebo ako... To nie je. Ale veľmi, veľmi som sa venoval, aj sa venujem myšlienkam týchto ľudí a veľmi, veľmi si ich vážim. Víte, koho má za vzor Robert Fico? Netuším. Alexandra Dubčeka. Tak to je smutné, lebo Dubček sa svojim dielom podpísal na normalizácii, na tom, k čomu došlo, ako k tomu došlo. Dubček bol v určitý moment, to nebol typ ideálneho politika do danej doby. Fanoušek Real Talku Josef se vás ptá, je Slovensko opět unesený stát? Nie. Ako naše všetky krajiny, teraz to pekne vidieť v Poľsku bolo, takto naše krajiny sa hýbu v takých sinusoidách. Ale vo všeobecnosti. Že sú obdobia, kedy máme lepších politikov, sme všetci na nich hrdí. Na Slovensku sme mali pani prezidentku a tak proste sme takí, že hrdí, že to ide a potom sa zrazu to pokazí a ide to zase dole, aby sa to zase vrátilo. A tieto sinusoidy sa hýbu. Bolo vidieť pekne v Poľsku, ktoré bolo dlhé roky teraz v takom, by som povedal, nepríjemnom režime. A teraz sa z toho dostáva sa veľmi pekne. Takže my Slovensko teraz zase prechádzame tou zlou fázou, že zase trošku padáme dole. A ja verím, že to je len jav dočasný, že sa zase z toho otrasieme a zase pôjdeme hore, čo je ale nepríjemné, že súčasná vláda, ten pocit, že máme moc a môžeme robiť čokoľvek, čo chceme, čo napríklad v Čechách som nikdy nezažil, tak na Slovensku to zažívame, napríklad na našej ministerke kultúry a podobne, že tí ľudia, priamo by som povedal, že zneužívajú moc. Oni mali také heslo, vyhraj voľby a môžeš všetko. A zrazu sa začínajú strácať také bariéry, ktoré by vždy v civilizovanej spoločnosti mali existovať. K tomu se dostaneme. Proč se ztrácí bariéry zrovna na Slovensku. Ještě mi řekněte, tím pádem vy se nebojíte, že na Slovensku bude diktatura bez svobodných demokratických voleb? Nie. Ne. Nie. Ale říkal jste, že
váš premiér je pracovitý, tak možná to dopracuje až do... Dobre to vidieť na Orbánovi. Orbán, ktorý tú krajinu doviedol ešte do 5-krát horšieho stavu, ako je Slovensko teraz. Odbúral všetky slobodné médiá, ktoré boli, proste zažili taký atak, že radšej utiekli, takže vlastne... A napriek tomu tá opozícia sa tam tvorí, formuje a ja som presvedčený, že už aj Orbán má v úvodzovkách pred sebou krátku dobu životnosti, takže nemám ten pocit, že by sa to niekde takto unieslo. Tak to vám závidím. To vaši víru. Já jsem věčný optimista. A vy jste říkal, že to není unesený stát a je to momentálně mafiánský stát? Mafiánsky štát určite bol. Pre mafiánsky štát je typické to, že politici rozhodujú o tom, kto bude vinný a kto vinný nebude. Vôbec sa nerozhoduje na základe toho, či človek vykonal trestný čin alebo nevykonal, ale o tom rozhodnú politici a to u nás fungovalo. Podvodníci z DPH, ktorí boli naklonení Smeru, nič sa im nikdy nič nestalo. Ľudia, ktorí nespravili nič zlé, boli voči nim vedené politické procesy a boli obviňovaní a tak ďalej. To je znak mafiánskeho štátu. Keď prišiel Matovič, toto sa zrútilo, nastala veľká očistá polície. Mali sme toho špeciálneho prokurátora vo väzení. Proste skutočne už nikto nemal taký pocit, že je nedotknutelný a že tu máme nejakú skupinu vyvolených. Fico prišiel naspäť. Tie náznaky zase vidíme, to, čo robí, ten útok na políciu, rozpustenie NAKY, rozpustenie špeciálnej prokuratúry a tak ďalej. Tie kroky ako keby signalizovali, že sa vraciame naspäť, ale ja verím, že už aj oni sú si vedomí, že ten Fico, tí bežní tí úradníci, tí ľudia, ktorí tam sú, že ten Fico zase nebude vládnuť väčšine a že zase príde tá nová generácia a keď niečo spravia skutočne zle, že sa im to môže veľmi zle vypomstiť a vrátiť. Takže ja verím, že tú vetu, ktorú som povedal pred asi 10 alebo 8 rokmi, že Slovensko je mafiánsky štát, už nebudem musieť povedať. Co současná politická situace vypovídá o slovenské mentalitě? Nemyslím si, že vypovedá niečo o slovenské spoločnosti. Prekvapujúce. Tak ako som hovoril, v každej krajine máme ľudí, ktorí sú náchylní veriť v tomu, že mať takého absolútneho vládcu, ktorý nás tu bude tak nejak chrániť a že nechceme demokraciu. Tá skupina je v každej krajine silná. Keď vidíme, koľko ľudia volia Trumpa v Spojených štátoch, ktorý má tendenciu tiež byť takým americkým Jánošíkom, tak si môžeme položiť otázku, ako je to možné. Tak v Americe je možné všechno. Áno. Ono je to zvlášť v prípade... My sme přece jenom součástí civilizovanej Európy. Zvlášť možno v prípade toho Fica, ktorý je veľmi talentovaný politik, ako sme hovorili, dokáže získavať ľudí, dokáže vycítiť, čo je tou slabou, čo ľudí trápi a veľmi na to dokáže veľmi silne zaútočiť, aby získal si tých voličov. Tak táto, som nazval, úloha jednotlivca v dejinách dokáže byť veľmi silná. A to myslím si, že či Mečiar, či Fico našu spoločnosť silne poznačilo, aj poznačuje. Ale nemyslím si, že je také niečo špecifické. V čom sme my, Slováci, špecifickí? Že my sme, myslím, že spolu s Chorvátskom najrurálnejší štát Európskej únie. Najrurálnejší, to znamená najviac ľudí žije v malých dedinkách. My nemáme akoby tu v Čechách, viete, kde tu také malebné vršky a také krásne, taký ten ľúbivý kraj. Máme strmé hory, doliny, kde keď chcete prejsť z jednej doliny do druhej, musíte pomaly 50 minút autom po nejakých cestičkách. My sme ako Slovensko, máme veľmi veľa takých malých dediniek a ľudia sú uzavretí v takom svojom mnohí v tých malých mikrosvetoch. A predsa len, keď do takejto dedinky aj dnes príde na výlet nejaký Černoch, tak celá dedina si bude takto ukazovať prstom, preboha, čo to sa to deje, kto nám to tu chodí. Kdežto v týchto otvorených krajinách, kde sú veľké mestá, predsa
sú ľudia inej farby pleti, iného náboženstva absolútnou súčasťou. Nikto sa nad tým nezamýšľa. Kdežto toto vytvára a dáva také trošku, by som povedal, podhubie preto, aby sa títo nacionalisti, ktorí musíme sa chrániť, aby nám tu títo cudzí neprišli a tak ďalej, tak tí tam majú trošku lepšiu živnú pôdu ako v takýchto krajinách, kde sú veľké mestá, kde sú ľudia koncentrovaní vo veľkých mestách a kde je to spojenie a všetko také iné, tak myslím, že u nás majú títo ľudia, títo extrémisti trošku väčšiu výhodu. Takže v tej komunitní společnosti se ten názor politický nebo ideologický jakoby je pevnější a šíří se rychlejš? No určite, keď máte, zoberte si Prahu. To je multikulturálne, nádherné mesto, kde sa miešajú kultúry, ľudia, názory a máte možnosť diskutovať, stretávať sa s ľuďmi, ktorých si vážite a tak ďalej. Ešte na tej dedinke v Spišských Hanušovciach, v tej dolinke alebo v Jezersku, skáďal pochádza môj otec, tak to je proste veľmi uzavretý svet, do ktorého sa ťažko vstupuje a predsa len ten uzavretý svet, trvá mu to trochu dlhšie, kým sa otvorí a príjme liberálnu, otvorenú spoločnosť. Když slovenská reprezentace křičí o prezidence, že je americká kurva, co cítíte v tu chvíli? Smútok. Veľký smútok. Mne bolo veľmi ľúto pani prezidentky. Odviedla nesmierne poctivú prácu vo veľmi ťažkej dobe a tieto útoky na ňu, ešte ako na ženu, na jej rodinu, a nie to, že na ňu útočil Fico, ale ešte na ňu dokonca útočil aj Matovič ako premiér. Bolo mi veľmi ľúto a plne som rozumel jej rozhodnutiu nekandidovať znova, pretože len ten, kto to zažije, vie, čo to obnáša. No a co ste cítil vůči Slováku? Akože na námestie dostal Smer, viete, Smer to robí prakticky tak, že povie, bude akcia, potom zoberú autobusy, slúbia im obed a tak ďalej a tých skalných tam navozia. No tak to sú kriklúni, ktorých v každej krajine, keď to takto zorganizujete, tak dostanete skupinu ľudí, ktorá bude kričať také heslá a také pokriky má, že sa aj v Čechách by ste sa za nich hanbili. A Smer to robí rafinovane, že on si ich tam vždy navezie, aby práve takúto atmosféru vytvorili a potom stačí už len jeden takýto extrémista, ako je Blaha, aby ich vyburcoval k nejakému takémuto pokriku a potom to vyzerá tak, ako to vyzerá. Bolo to veľmi smutné. Vnímáte tyto lidi jako oběti nebo spolupachatele? Viac obete ako spolupachateľov. Až Slováci budou chtít změnu, nebudou už pozdě? Nie. Ne. Nie. Vôbec. My sme v EU, viete, tu neexistuje. Zatím. Ale nie, to by si nikto nedovolil. To už aj veľkí extrémisti, ktorí niekedy kričali, že máme odísť z EU, prišli na to, že dnes my sme, neviem dokonca, či nie sme viac pro EU, ako dokonca ste vy Češi. Dokonca Maďari sú veľmi silne pro EU, napriek tomu, že možná sa poučili z Brexitu. A možno, neviem, ale proste EU si nedovolí ako princíp spochybňovať nik, že budú vykrikovať voči rôznym pravidlám, to je záležitosť iná. Takže my sme v EU, sme v NATO a to proste dáva veľmi prísne a jasné mantinely o tom, že tu sa žiadna taká by som povedal, že komunistická revolúcia alebo neviem, aká diať nebude. Ještě se k tomu vrátíme, ale tady je otázka ještě od diváka Štěpána. Jakým prezidentem je zatím Peter Pellegrini? Ja osobne ešte čakám. Čekáte? Čakám, aby som to presne vedel pomenovať. Na jednej strane prezident Pellegrini povedal, že bude prezidentom všetkých ľudí. Mal veľmi pekné vyhlásenia ohľadom spájania spoločnosti, hlavne po tom, čo bol atentát na Fica. Takže mal veľmi, také by som povedal, veľkým takým rešpektom som vnímal jeho kroky. Na druhej strane už tu nastávajú zase z pohľadu vlády, napríklad Ministerstvo kultúry, kroky, kedy by som očakával, že už sa ako prezident ozve.
že sa ozve napríklad pri prepustení toho špeciálneho prokurátora našim ministrom spravodlivosti, že ho pustil. Našiel škulinku v zákone a náš prezident povedal, no konal v zmysle zákona. Ale jedna vec je zákon a jedna vec sú hodnoty a morálka v tejto krajine. Takže stále ešte to čakám. Vy jste o něm kdysi řekl, že je pro vás nečitelný. Zůstává nečitelný pro vás? Áno, stále čakám. Totiž ono to dôjde skôr či neskôr. Tým, že Fico sa snaží oslovovať tých voličov, ako som povedal, už tých viac extrémisticky naladených, takže tie jeho vyjadrenia vždy čakám, kedy zaznie tak zase silné vyjadrenia z úst Fica, že bude musieť na to Pellegrini zareagovať. Ale zatiaľ aj Fico, napríklad teraz na oslavách SNP, sa vyložene krotil, čo ja som čakal, lebo vždy zvykol na oslavách SNP povedať nejakú takú vetu, ktorú som ja potom ako prezident musel vysvetľovať vo všetkých médiách, že to takto myslené nebolo. Takže zatiaľ sa aj on tak nejak krotí a Pellegrini sa zatiaľ stále nejak v tomto smere nevyjasnil, nie je viacej čitateľný. Takže stále čakám, aby som vedel povedať, takýto je prezident. Za ten skoro rok, co Směr vládne, udělali pro slovenský národ něco prospěšného podle vás? Fú. Tak to ste mi dali dobrú otázku. Môžete přemýšlet. Aby som na niečo prišiel. Aby som to nepremýšľal do konca relácie. Ale zase nemoc dlouho. Neviem definovať nejaký presný krok, ktorý by som povedal, že no konečne, že spravili niečo, na čo iní odvahu nemali a spravili to. To pomenovať neviem, ale zase je pravdou, že viete, za rok sa nedá ešte presne pomenovať, že čo to dobré bolo. Vidíme kroky z pohľadu zdravotníctva, tlak na výstavbu nových nemocníc, z pohľadu diaľnic, na dobudovanie diaľnic, ale či to reálne aj prebehne a či to prebehne bez korupcie a bez všetkých tých smeráckých taktík, tak to ešte nikto nevie. Takže ešte neviem povedať takéto pozitívne, ktoré povedal, wow, zaslúžite si za to pochvalu, toto ste dokázali. Já jsem slíbila svý kamarádce, že se vás na to zeptám. Ona říkala, zeptej se, pane prezidente, proč je Bratislava dražší než Praha? Ja žijem v Poprade. Keď sa nás pýtali na Poprad, možno by som vedel pomenovať. Bratislava je relatívne o dosť menšia ako Praha. A tým pádom, a ešte je tam ten druhý moment, to, čo som hovoril, že sme rurálna krajina, že veľmi veľa mladých a talentovaných ľudí sa sťahuje do Bratislavy. Náš východ sa vyľudňuje, stred, proste ide strašne veľa tá koncentrácia a tým pádom, že tam prichádzajú títo ľudia, tak všetko kvázi začína rádovo narastať, pretože tam prichádzajú mladí, talentovaní do väčších firiem a to vyháňa ceny nájmov, ceny v reštauráciách sa zrazu. Takže taký, že normálny občan tej Bratislavy, ktorý sa tam narodil, ktorý možno nepatrí medzi tých úspešných manažérov a tak ďalej, si zrazu povie, čo sa to z mojho Bratislavou deje, keď tak ceny rastú, čo pre tých manažérov, ktorí, ja neviem, prišli od nás z Popradu, mnoho mojich kamarátov žije v Bratislave, ale to sú úspešní manažéri a oni nemajú problém dať, ja neviem, zabyt 1200 eur mesačne a zaplatiť v reštaurácii za večeru 100 eur. Kdežto pre normálneho človeka si povie, tak toto už pomaly nie je svet pre mňa. Takže môže to byť spôsobené práve tým, kdežto tá Praha, aj tu sú špičkové firmy, môj syn tu žije, moja švagrina tu žije, tu je mnoho, ale napriek tomu, tým, že je tak rozľahla, tak je tu veľa, by som povedal, že tých normálnych ľudí, ktorí až takí úspešní nie sú, tým pádom ani tie ceny sa takto nevyháňajú do vysoka. Dobře, tak snad se spokojím. Uvidíme. Potom mi povedzte, čo na to povedala. Ste naši bratia, máme vás veľmi radi, ale my sa s takouto vládou stretávať nebudeme. Není to nebezpečný tá izolace? Slovensko sme vždy podstatne väčším príjemcom peňazí z Európskej únie ako tí, ktorí by sme tam prispievali. Fico si je toho veľmi vedomý, že bez peňazí Európskej únie by sa na Slovensku žilo podstatne ťažšie. Vy ste teda nepravomocne odsouzený. Aj sudcovia sa dajú aj kúpiť, aj ovplyvniť. Robert Fico pohrozil Zuzane Čaputovej, že skončí tak ako vy. To je presne ten náznak toho, že ten mafiánsky štát sa vracia. Z polícii sa robia čistky, aké sa robia. Idete, tak choďte
za niečím, ale neutekajte pred niečím. Keď ma chcel dostať do väzenia, tak asi by som prišiel tu do Čech. Měl jste spasitelský syndrom? A povedal, ja ho nebudem operovať, keď mi dáte 1000 eur. Grázla vyskúšame dostať do basy. Takže vy jste měl zabojovat za národ, ale vybral jste... Andrea, skončíme ako ty, že na nás budú liať vedra špiny a Fico na nás vymyslí nejaký politický proces. Deti, ktoré zbytočne zomreli, to sa normálne priamo a poďte hádzať na mňa špinu. Nikdy som si nemyslel, že v politike je tak vysoký počet neschopných ľudí. Bol som z toho až zdesený. Ideme veľmi dobre aj napriek politikom. Obe naše krajiny by už boli podstatne ďalej. Mal som tu Julíku a vedel som, že zomrie. Počas môjho pôsobenia sme sa do parlamentu dostali fašisti. Pochybňoval vyvražďovanie Židov. Řídí stát ako firmu? Gandhi hovoril, že úroveň spoločnosti posúdime podľa toho, ako sa stará o toho najposlednejšieho, najbiednejšieho človeka. Aj tie rodiny sú polarizované potom. Ja sám v rodine by som povedal, že tak nakazili tú spoločnosť tou agresivitou akou takou. Takže ešte aj ten 7-ročný už nastal tú diskusiu. Umýval som dlášky za $4 za hodinu. A kládal som si otázku, z čoho tú rodinu uživí. Bavíte sa o peniazích spolu? Veľmi často, aj včera večer. Děkuji za rozhovor. Ďakujem.